Detský štafetový kros v Jablonici. V nedeľu 9.11. sa v areáli Eška Jablonica uskutočnil detský štafetový kros. Víťaz postupoval na majstrovstvá Slovenska v krose družstiev. Pretekov sa zúčastnili týmy z Jablonice, Trnavy, z Osenice, z Piešťan, Holíča a Bojničiek. Pretekalo sa v dvoch kategóriách, a to konkrétne mladší a starší žiaci. Domáci klub postavil spolu 8 štafiet. Z toho najlepšia štafeta v kategórii mladších žiakov obsadila veľmi pekné 3. miesto. Na druhom mieste v kategórii mladších žiakov sa umiestnili deti zo Senice a prvé miesto obsadili deti z Bojničiek. V kategórii starší žiaci sa najlepšia jablonická štafeta umiestnila na krásnom druhom mieste. Na prvom mieste v tejto kategórii vyhrala štafeta z Piešťan, ktorá postúpila priamo na spomínané majstrovstvá Slovenska v krose družstiev. Účasť na pretekoch bola pomerne hojná, zúčastnilo sa viac ako 130 detí zo spomínaných bežeckých klubov. Každé jedno dieťa, ktoré sa zúčastnilo spomínaného behu, bolo obdarené buď to džusíkom a takisto aj nejakou sladkosťou, o čo sa teda postarali domáci organizátori. Celé podujatie prebehlo vo veľmi priateľskom duchu a treba len poďakovať domácemu Eška Jablonica za zorganizovanie perfektných pretekov. Aj keď bolo vonku zima, deťom to vôbec neprekážalo, nakoľko sa všetci pri behu zahriali a ak im bolo aj náhodou chladno, tak mohli sa občerstviť pripraveným čajom od pani Ľudsky. Takže všetko dopadlo na výbornú a dúfame, že sa to podarí aj o rok. Športu zdar.